Takže ahoj! V dnešnom videu sa pozrieme na knihu s názvom Etiketa špionáž, ktorú napísala Gail Carrigerová. Táto kniha rozpráva o 16-ročnej Sophronii, ktorú jej mama zapíše do Akadémie pre mladé dámy, aby sa naučila náležite správať v spoločnosti. Sophronia však čoskoro príde na to, že prípravná akadémia Madame Sally Geraldine pre mladé dámy ohladených mramov je výnimočná. Dievčatá sa tu učia nielen tancovať, správne sa obliekať, ale dokonale ovládať etiketu a pritom si osvojiť aj základy špionáže. Sophroniu čaká strhujúci prvý rok na novej škole. Ja som túto knihu čítala, preto podľa môjho názoru je skôr pre tých ľudí, ktorí majú radi trochu mystiky, pretože sa tu vyskytujú aj vlkodlaci a upíry napríklad. Mne táto kniha vyhovuje, dokonca som si objednala aj všetky 4 časti, toto je teda prvá, potom je ešte Poklony a sprísahania. Ešte som si objednala aj ďalšie 2 knihy, ale tie už bohužiaľ nie sú v slovenčine a iba v angličtine. Táto kniha má 304 strán, čiže celkom hrubá. Je v slovenskom jazyku a bola vydaná v roku 2014. Do popisku videa vám dám stránku, kde si ju môžete kúpiť. Môžete si tam kúpiť aj ďalšiu časť, teda Poklony a sprísahania, ktorá je taktiež v slovenčine, alebo potom tie ďalšie 2 časti, ak viete dobre po anglicky. Ďakujem pekne za pozornosť, nezabudnite dať like a odber a pa!